Som si navoňala z voňavku. Šmerdzi. Takže šmerdzi. Dobrý začiatok. Prvý fail. Nezmenila som si peniaze. Kto ide do cudzej krajiny a nezmení si peniaze? Druhý fail. Zabudla som si deku na aute. A tak si sa z nej tešila, lebo proste si viete tú deku poskladať do vankuša. Máte aj vankuš aj deku. Proste. A ja si ju zabudnem. Zmrznem. This movie that I think you like. This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the high. Francúzske letisko je totálne bludísko. Extrémne. Sme šli, že busom 10 minút na gate. 10 minút. Wow! Povedzte mi niekto, čo majú títo ľudia v hlave. Proste. Why? Prečo by si tam šiel čakať proste takto dlho? Poviem vám zatiaľ random fakt, hej? Skúšala som robiť latte art do piva. Pivný latte art. Čierne do bieleho a naopak. Nejde to. Nefunguje to. Toto som bola sklamaná. Ale možno by to šlo. Ale trošku nejak inak. A najviac sa teším na to jedlo v jedadle. Už som si pozerala, čo máme mať. A som bola taká, že This is gonna be long day. Long day. A zase tu je cica. Tota. Neviem, či to vidíte. Nevadí. Prvý bus už meška. Máme ísť až o hodinu, ale vyskúšame šťastí. Jestli mě nevezme si boha Cybertruck. Wow. No a všetko prebiehlo úplne, že smut is vlog. A kontrola pasová bola, že s jednou otázkou a pozerali si až môj pas, aby to. A tak, chodí tu veľmi veľa autobusov, akože veľmi veľa, ale môj stále neprišiel. Takže idem pešo. Asi. Yeah, funny. Stále tu kričia tí autobusári, že koho vlastne berú, alebo že kam idú. A vôbec im je rozumieť. Tak som len taká, že co to rečuješ? Co? Reči normálne, bo nič. Vôbec. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush, now I might have wanna said too much, but that's all it was, so I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush. I kept saying I'ma stay in touch, but that thing went bust, so I gave it up. No tricks, no bluff. I'm just better off without them cuffs. Yeah, the sun won't set on us.
Tam spíme. To je main house. Tam sú asi deťurence. Je to. Oh yeah. Oh yeah. Mám brownie. Mám, že prvý americký brownie. Normálne extrém. Extrém. Tu je všade proste niečo. Aký potlačík. OK, no. Zistila som pár vecí. A to, napríklad, že ak sa ocitnem v aute, tak pravdepodobne nebudem vedieť veľmi, jak rýchlo idem. To je také, co to je? Tento malý rybníček, oh my god. No, ale proste oni tam majú napísané rýchlosti miles per hour. Ďalšia vec. Stretla som, proste som pozorovala svet, hej, jak som šla tým autobusom. A zistila som, že čaja proste, že je to asi úplne v poriadku, keď scrolluješ reelska počas šoferovania, akože OK, I guess. Ďalšia vec, videla som žlté autobusy školské. Videla som, len som vystúpila z auta, už som videla takú malinkú zlatúčku veveričku. Ja odpadnem. Videla som takéto niečo, jak toto, taký, viete čo myslím, takú stajňu alebo čo. A bolo to červené. No a tieto domčeky americké sú dosť že crazy. A dostávam trošku úzkosti z toho, že tu zase nikoho nepoznám a je tu moje miesto a tak ďalej. Ale len som zacítila tú vôňu toho vzduchu čerstvého a som bola taká, že yes, že this is the feeling I know already. Toto mi strašne pripomína proste ten scouting, ten tábor. Teším sa. Ešte jedna vec, typek proste šoferoval si v pohode a proste jednu nohu mal takto na volante, pri volante. Proste takto. A ja pozerám, že kamo, v pohode. Tak prečo nie? Akože, v poriadku, vylož si tú nohu podľa mňa aj von z okna. Akože, bro. No, a ja vám ukážem to ubytko. To je, ja sa cítim jak, dobre, nebola som na vojne, hej, ale tak si to predstavujem na vojne, že tak to bolo. A nepreháňam. A však uvidíte, ale akože cute. A spolubývajúce. A mám nejaké, neviem, či je z Kolumbie, či skade, ale zlatá. Už mi tam napísala papierík a som si, že hi Bianka, nechala mi tam nejaké kolumbijské sladkosti. Som samozrejme povedala, že ja to mám tiež sladkosti, že ja ti tiež dám sladkosti. No, takže hej, mega zlatá. A ukážem vám potom aj washing room, to som zvedavá ja sama, že jak to vlastne bude. Lebo to tiež vyzerá to zaujímavo. No, a idem okoštovať tento fajnový brownie. Ja som sa nažrala, jak hovado. Som mala prvú typickú americkú večeru, že hash browns, nejaký pulled pork a toasty. Sandvičový chleba proste. Nie úplne moja šálka kávy, ale what can I do? Pozrite sa na tú žltú čiaru. Totálne autentická žltá čiara na ceste. Opúšťam sa, ne? Anyway, tento koláčik brownie, akože je dobrý, ale ja nechápem, čo do neho dali, ale to je jak lepidlo. To je lepidlo, prisahám. Že odkusnem a budem kúsať až vakať až do neviem kedy. Takže možno, že by Milan s Matúšom stále boli na tom, že Bianka, tvoje brownie sú najlepšie. A keď si myslím, že je to klamstvo, to nevadí. No, anyway, ideme ku rybníčku. Neviem.
Neviem, či sa už chcem stretnúť, spoznávať, zoznávať s Poľkami, ale asi si to takto ešte prejdem ďalej. Hej, tam je jezierko. Ešte stále jem brownie. Lepidlo. Nevej. Extrémne by som niekomu chcela zavolať, ale doma je 2 hodiny ráno. Takže asi nie. Je to zvláštne byť v Amerike úplne, lebo proste sadnite si do autobusu a ten autobus proste chodí väčšinou po tom meste, keď idete, tak idete pod chodami. Majú tam asi nejaké rýchlostné cesty alebo čo. No a vy idete von a zrazu proste taký švet, že kúkaš. Táto nenovejša. No a proste je to crazy. Ja neviem, všetko mi strašne pripomína proste všetky filmy americké, čo som videla kedy. A vôbec si nevedomujem, že som tak ďaleko v prdeli a že to budem vlastne celé leto. A že je vlastne môj prvý deň. Som strašne prekvapená, že ten let prebehol tak spokojne, tak v pohode a celá tá cesta bola vlastne úplne v pohode. Že som čakala, že proste bude bežkať letadlo. Meškalo mi síce, ale to neovplyvnilo nič, to, že to bolo v pohode. Čakala som, že sa budem strácať na letisku a šla som, jak doma som tam bola. Jak doma. Keby ste niekedy potrebovali sprievodcu, tak hit me up, yeah. I'm right here. No, dokonca som ešte sprevádzala takého Maďara. Akože týpek bol v pohode, vedel po slovensky, ale bol to smiešné. No a proste stále neviem, čo sa deje. A strašne som zvedavá, jak to bude prebiehať. Vidíme sa pri jazere. This is my place. Takto som toto pekne mala. Prosím, pekne. Už to vidno. Hej. Áno. Sranda. Úplne sa cítim jak v Camp Rocku. Totálne. Ty vole. Mali slabý fixy, halo. Ja vám to tu ukážem. No akože anyway. Tlak. Fest. Ty vole. Ja som normálne pripravená, že ja sa na týchto posteľach nevyspím. Kamo. Ja som sa prepadla, tak podzem mám pocit, ty vole. Proste, wow. This is the washing room. Sprchy. Vecka. Hej. V podstate búdar, ale splachovací. Aj okno. To je dobré. Takže, to bolo asi všetko. Cítim sa jak totálna youtuberka. Anyway, dám vám kľudne tam asi nejaké, že tieto Q&A, keby ste chceli sa niečo spýtať. A držte mi palce.
time I won't break your heart.